Mesto Poprad investuje do športu viac peňazí ako vlani. Poslanci schválili dotáciu vo výške 470 000 eur na športovú činnosť. Tento rok sa myslelo viac aj na malé kluby. Takmer 500 000 eur pôjde tento rok na činnosť popradských športových klubov. Oproti Vlanešku sa do športu investuje viac peňazí. Minulého roku sme rozdielovali 430 000, toho roku je to 470 000. Najväčšiu sumu ukrojil hokejový klub Poprad 137 500 eur. Futbalisti dostali o 1000 menej. K veľkým klubom patrí aj basketbalová akadémia mládeže, ktorej aj tento rok patrí 80 500 eur. Toho roku pribudlo k tomu ešte pán Hámor a jeho združenie, pretože robí expedíciu na poslednú 8000-ovku v Himalájach. Keďže je to suma vyššia ako 3 500, tak sa hneď zakomponovala teraz do schválenia materiálu a takisto ženský hokejový klub. Tento rok sa myslelo viac aj na malé kluby. Myslím, že to, čo sme slúbili minulého roku, že navýšime dotácie pre malé kluby, kde rátame aj ženský hokej, aj dotáciu pre pána Hamora, veľmi ma teší a verím a držím mu palce, aby zdolal poslednú 8000-ovku a že by aj ostatné malé kluby dostali viac, sme sa posunuli veľa dopredu z celkového objemu dotácií. Požiadaviek bolo asi 5-krát viac, takže vyhovieť sa všetkým nedá úplne, ale poprvé to rozdelenie, že tých 15% pôjde do malých športov, znamená viac ako 100% navýšenie pre malé športy. Dopomohla tomu aj konferencia o športe, kde sa poprvýkrát stretli popradské kluby, ktoré diskutovali o svojej činnosti a potrebách. Určite áno. Poprvé viacero malých športov, ktoré dovtedy nežiadali povedzme o pomoc, tak zistili, že tú pomoc od mesta môžu dostať, ak splňajú tie základné podmienky, že robia s popradskými deťmi a robia odborne a dobre. Ale na druhej strane aj mesto si uvedomilo, že nemôže podceňovať malé športy, lebo v celku je to obrovská sila ľudí a detí. Pre ostatné športové kluby bolo vyčlenených 55 000 eur, ktoré sa budú prerozdeľovať podľa žiadostí. Žiadosti máme už dosť, vo výške 98 000, takže komisia bude posudzovať školstvo, mládeže a športu, ktorému klubu a koľko. Veľké kluby by mali dostať toľko peňazí ako vlani, keďže od minulého roka platí rovnaká koncepcia dotovania športu.